Svetla! No. Tu sa pustí aj tak. No ale to presne tak, to som to myslel. No, už je tam, už je tam. A teraz musí ísť sema. Aha. Kľuku, Ja tam prekopne, lebo nádrž je otočená. Je plná. kľuku daj! No to čo je? Ja si to nejak drčam, lebo nedáte. To je parkovanie moderné. A roztlačíme. Alebo sa pustí. To nie je za chvíľu. Dvere zavri. A kurva, to už nie? To už je na baterku, ale teraz ešte cez rýchlo. Zadné kolo pekne vypadá. To je smutné toto. Nemusíš ručnú dávať. Baterku si... Jeď baterku. Čo sa mohlo stať? Možno, že nedobíja, vieš? Tak preto už nechce. Nie, teraz ti máš karburátor preklopený. Čo mám? Ty kokos, to koleso ako s kraštečkou. Ty kurvo! No poď pešo domov. No zapoj. Urobí bap? Nechytí asi. Čo teraz? Potlačíme a ty ukážem to obzrieť, ty kokos. To už je dobré teraz. V takejto situácii som ešte nebol. Ale zachytíme vy, joj, to budeš krípať, keď pojeme ďalej. Boha, výfuk. No boha. Ale najlepšie nechce chytiť. Ona chytí len na rovinke. Prečo to bojíš? Sa bojí, no preto. Oklep si nohy. Ozaj, vyzutý šľap. Aj! No, čo si tam bolo? To sú zvuky života. Prežehnať. Počkaj. No, Áno, ale vyskazal. Poď, Tony! Ale plyn, nie? Bohan, kto kričí. Dobre, dobre. Poď! Keď sa nebújem do piči. No. Stromný pohár. Čiže ako to vyzerá? lepšia nemôže byť. Údajne budú rozsiahle. Nie, čo drží. Jež, boha. Chlapi, ruské gečko. Boha, brodivosť pozorná. Dobre, teraz to otočíme a ideme hore, hej. Vyndeš? Ja vyndem. Nebo čo tam je? Nárazné? To nič. Už mám jednu páku k dispozícii. Jo, to idem na pravú. A ty sa vyškriabe.